Preč. Povedz jej, choď preč, sliepka. Veď to je Žofia. Ty si Žofia? Ešte Žofka? vrchu? Už nemáme, tu majú nechanú. Poď ju chytí, môžeme si ju pohľadiť. Len máme pustiť čekčinu. Žofia, prosím ťa, choď preč odtiaľ. Žofia! Nerob hanbu. Mári, chceš si ju chytiť? So it is, just like you said it would be. Life goes easy on me most of the time. So it is. Sliepočky. Shorter story. All of no glory. No heat in her sky. Tak, dobre, ona sa to tam zoberie. Dobre, ideme za nej ostatní. Mama, habočku tam všade. Aby nám aj pre ostatných zostalo. Super, a toto dáme už ostatní, dobre? Poď táto. Mama, húšku. Sú Vianoce 24. Ako to väčšinou býva každý rok. Tak aj tento rok sme prišli na ranč. Pohostiť aj kone. Pohostiť koníky. Dať im... Čo dávame koníkom? Dobrú náladu a mrkvičku a cukor a chlebičky, šunku, syr. Ale You said it should be. We'll both forget the breeze most of the time. So it is the colder water, the blower's daughter, the pure. no? Ako tá ručička? Ako tá ručička má byť? Takto rovno, že? Tak skús. Tu dám. Tak daj radšej tam. A mrkvičku môžeš tak, jak si dávala. No a prsty pozor, za konček si to chyť, takto. No? Super, Marinka, to bola paráda. Ešte Julko čaká. Julko ešte čaká. No a hoď mu tam, cez očko, on si to nájde. No? Tak. Super. A toto mu ešte daj. Viacej cukru ako v Coca-Cole. Mind of you, I can't take my mind. No a tvárime sa, že sme prišli pohostiť koníky, ale v skutočnosti sme prišli iba vybehať a uspať dieťa, aby sme mali kľudné, pekné, vianočné poobedie. Ale nie, ja som chcela ísť. Aspoň raz za rok. Neviem ako Aspoň to, raz za ale rok. ja som chcela ísť pohostiť koníky. Tak sa tieto Koľko dáme názvy- stávku, že zigne do toho blata teraz? Krásne, to potom doma utreme. Nevadí, to doma dáme do pračky, pračka to umie. Mári, to je iba blato a hovno. So it is the colder water, the blower's daughter. Ona ti odkúkne takto prsty, musíš jej to takto. Takto, ak sme sa učili. Ukáž tátovi na kameru, ako?
Takto. Ako sme sa učili, Mari? A prečo nie takto? Lebo koník by urobil... Ham, odkusol, že? No, ham, takto. Jej. No, tak... No, daj ruku ako treba. Ja ti na ne položím a ukážeš všetkým, jak sa to má dávať. No, daj ruku, tak. Tak, jak si mi ukázala, tak. Vidíš? Aha. Vidíš? A tak si to ona zobereš všetko. Ideme prasiaky? No poď. Položím ruka, aby sa nespadla. Sama? Bažina. Šťastné a veselé. Oj. Povedz bažina. Marina. To je humáč. Mama. To je tak, keď máte dvoročné dieťa a naberá vašu slovnú zásobu. Všade sú on hovna. Mama, honec. Čaute, prasiaky. Sú tu? Čaute, tu sú takéto malé. Počkaj, nohy. Ja si tam posadkáš, alebo postojíš. Vidíš takto? Prasko, ahoj. Ahojte. Sú krásne, budeme sa s vami mojkať a budeme vás ľúbiť. Nie, budú z vás rebierka. Ako by to bolo, keby sme nešli na Vianoce nakrmiť aj kotkodákov. A dávajú mleka do majonézového šalátu. I can't take my mind off you. I can't take my mind off you. I can't take my mind off you. Can't take my mind off you. And I can't take my mind off you. Ahoj, Fifo, dal by si cukor. My mind. Áno, áno, dal by som si cukor. Dal som si pred chvíľou vodný šampus. My mind. Páči sa. Ten je ale dobrý. Till I find Ešte somebody. jeden krát. Je môj prst. Marinka mala najväčší psychický meltdown pri nastupovaní do auta. A teda, neviem, či ona proste robí zlé a my máme tým pádom psychický meltdown. A tak uvidíme, ako to bude dnes. Kto nemá malé deti, tak si to asi nevie moc dobre predstaviť. Ale akože je to úplný brutál. A neviem teda, či to je pri všetkých deťoch rovnaké, ale možno to už počujete v pozadí. Uvidíte. Natočíme si to v priamom prenose. Už máš mokrú Liza. Poďme. Stoj na nohách, lebo budeš mokré. Mári! A pozri, auto ťa tu poď. Marinka! Už sedí na mokrej zemi. Tatínko, dať. Láska moja, ja som tu. Tak chce s tebou ísť. Idem ti pomôcť, moje krásne. Mári, máš mokrý zadok. Dneska to vôbec taký problém nebol. Nie, len som ho naháňala až dole pri hlavnej ceste. Nič ju nezrazilo, všetko je OK. Dneska to bolo úplne OK. Podľa tatina. Maminky, že? Jemnou! Marinka, kýve, že nie. Marinka, a nespíme, dobre? Dobre. Domov! Vianoce! Jemnou! Už tam budem? Už tam budem? Už tam budem? Nechceš šťapku?
Už tam budem?